rozbalovanie škatule. Momentálne to nemôžem rozbaliť. Dobre, trošku sa s tým trápim. Čo tu máme? Aha, toto bude asi prilba. Hop. Dobre, parádna prilba, ľahká. Super. Dobre, pasuje. Fešák, fešák. O, cepina, parádna. Úplne ľahúčka cepina. Najľahšia, akú sme mohli objednať. Ostrá. Tuto máme nálepočky. Jedna pre Igorka, jedna pre mňa. A pútečko, pútečko. Na čo je to pútečko? Ten na cepinku. Áno, dobre, pútečko. Tak to nejak to tu upevníme. Super. Áno. A funguje to. Dobre. Ešte dotiahneme remienok. Dobre, ďalej, čo tu máme? Faktúrka. Ó, tuto máme ten lavinový set. Aj s kurzom lavinovým. No prvé, čo tu máme? Vyhľadávač, remienok, manuál. Jaké blbosti. Hop, dobre, takéto putko. Takto sa to zavesí na rameno. Vysiela, príjma, vyhľadáva. No, no, na paradu, na Bluetooth. Ďalej tu máme sondu. Parádna dlhá sonda, ľahká, takto sa to skladá. O, funguje to všetko. No. Dobre, takto sa to sa zloží naspäť. Tuto máme púzdro, lopatu ďalej. Ale nepotrebné veci. Áno, lopata funguje skvelé, sa to zložilo. Môžeme odhrabovať, zahrabovať. Manuál samozrejme. Všetko parádne vecičky, už len nech je sneh, tak toto pobalíme všetko, dobre, no, ešte si vyskúšame, či nám tento popruh pasuje, upevňuje sa to cez pleco, pekne sa to dá do škatulky, teda do púzdierka, zapne sa to cez pleco okolo pásu, aby nám to lavína nestrhla. Tak, pozapínané, fešak si, fešak, no dobre, prilba ešte, pútečko ešte náhradné, jedno k tomu, paradička, tu sa to prichytí, dobre, všetko funguje, paráda, koniec.